Vítam u nás v kresle manažera spoločnosti ProSite Kuba. Kubo spravuje alebo stará sa o viac ako 250 klientov, či na Slovensku, či v zahraničí. Je to perfektný obchodník a veľmi šikovný človek. A dneska by som sa s ním rád porozprával na veľmi zaujímavú tému a že či je vlastne ešte možnosť získať 100% financovanie. Tak Kubo, vitaj. Ďakujem, Dominik. Všade si všímam a všetci hovoria, že 100% hypotéky sú minulosťou a že banky nám dajú maximálne 80% financovanie. Je dnes vôbec legálne, respektíve možné kúpiť byt bez vlastných zdrojov? Lebo ja sa stretávam aj veľakrát s klientmi, že nemajú tie vlastné zdroje. Dominik, veľmi dobrá otázka. A dneska si stále ľudia myslia, že ak nemám 20% vlastných zdrojov, tak na účte, tak nemôžem si ako keby kúpiť svoju nehnuteľnosť. Ale aj v roku 2026 fungujú, respektíve sú 3 typy možnosti financovania vlastnej nehnuteľnosti. Každá má svoje plusy aj minusy a to by sme si vedeli teoreticky rozobrať. No tak kľudne nám povedz, že aké sú tie 3 možnosti. Dobre, pre divákov budem rozprávať v 3 scenároch a modelačný príklad je klient, ktorý zarába 2500 eur a príklad je, ak beriem si 80% financovanie s tým, že pre klientov riešime aj 90% financovanie, úspešne sa nám to darí a hodnota nehnuteľnosti je 200 000. Tak prvý scenár je ten, že nadobudám nehnuteľnosť klasických hypotékov, zoberiem si hypotéku vo výške 160 000 eur na 30 rokov s úrokovou sadzbou 3,5%. Tam je splátka na úrovni nejakých cca 700 eur, 700-800 eur. A tomu si zoberiem spotrebný úver, ktorý je vlastne na 8 rokov, výška je tam nejakých cca 40 000 a úroková sadzba je na úrovni 7%. Čo chcem podotknúť, toto je najdrahšie riešenie, síce najrýchlejšie, ale v konečnom znení tak klient najviac preplatí na tom spotrebnom úvere. Tak to by bol taký prvý príklad. Druhá možnosť financovania je, že zoberiem si znova hypotéku 160 000 na 30 rokov a do toho si zoberiem PSS úver, respektíve stavebné sporenie. Tam je výhoda tá, že viem natiahnuť dobu, nie na 8, ale 20 rokov. Tam sa pohybujeme úrokovou sadzbou na úrovni cca 6,5% a splátka je nejakých do 300 eur. Čo je výhoda, tak mám nižšiu splátku, ale nevýhoda je, že je to taký dlhší proces schvaľovania a celkovo to preplatenie inak sa správa prosto ten úver. No takže to by som ťa možno aj doplnil, že si hovoril o tej splatnosti 20 rokov, viem, že keď sú možno dvaja ľudia, viem, že si dával na jeden príklad, že dá sa až na 30 rokov, ale hej, najväčším problémom je to splácanie, že prvé roky ide vlastne väčšina do úroku. Presne tak. Keď sa s klientom pozrieme o rok, 2 na zostatok, tak zistíme, že je skoro rovnaký. Tak, presne, hej, toto je najčastejšia vec a preto sa ľudia aj potom chcú zbaviť. No dobre, tak môžeme prejsť na tú tretiu možnosť asi? Tak tretia možnosť je tá najlepšia alebo najvýhodnejšia. A je to, že mám respektíve do zabezpeky viem pridať nejakú nehnuteľnosť, štandardne je to byt alebo dom. No a vtedy pri modelačnom príklade, že ak kupujem nehnuteľnosť za 200 000, napríklad vedia mi rodičia pomôcť nehnuteľnosťou, ktorá má hodnotu 50 000, tak banka obidve hodnoty zráta a z toho mi odakceptuje 80%, čo v tomto prípade je 200 000 hypotéka a so splátkou nejakých cca 900 do 900 eur so všetkým. Takže ten tretí scenár je najvýhodnejší práve z toho hľadiska, že nemám rôzne dodatočné úvery, ale mám iba jeden a jednu splátku. Super, výborný tip. A keď si to len nejak môžeme zhrnúť, čiže ten prvý spôsob hypotéka plus spotrebák pri tomto príklade sú koľko tie celkové náklady? Celkové náklady sa pohybujú vo výške nejakých 1250 eur. Dobre, druhý variant s tou prvou stavebnou sporiteľňou? To je do nejakých cca 1100 eur. A tretí variant? Je na úrovni 900 eur. Výborne. Dobre, a dajme si teda tú situáciu, že mám napríklad nejakú rodičovskú nehnuteľnosť, byť dom, alebo mi pomôže niekto iný z rodiny, prípadne, neviem, partnerka, založiť tú druhú nehnuteľnosť. Ako ju viem využiť na to, aby som vyťahol tú plnú sumu, respektíve viem zobrať niečo navyše, len úplne v krátkosti možno, že ako to funguje. Tak tu treba len dbať na to, alebo na čo sa pozerať,
že nemusí to byť moja nehnuteľnosť, môže byť samozrejme rôznych ľudí. Najčastejšie, ako som spomenul, že sú to rodičia, ale môžu to byť samozrejme aj súrodenci, blízky priateľ, kamarát, hej, a musia byť ľudia akože stotožnení s tým, že bude tam založené právo tej danej banky. A čo by som možno dal také špecifika, že na čo dávať určite pozor, tak je to, že nesmú byť vlastne žiadne ťarchy na nehnuteľnosti, takže banka neakceptuje druhú banku, hej, takže nejaké právo dožitia nejakej osoby, takže to sú také akože typy pre tých ľudí. Dobre, a viem zobrať aj teda nejaké peniaze navyše? Samozrejme vieš, to je výhoda, veľakrát aj ľudia sa na mňa obracajú s týmto, že ako teda riešiť túto variantu, tak ak mám dostatočnú hodnotu tej druhej zabezpeky, tak vie sa vypočítať úverový limit a ak ma púšťa, tak viem zobrať cca nejakých 20-30 tisíc eur z toho modelačného príkladu, čo som vravel na začiatku. OK, čiže musí mi to vychádzať aj príjmov a potom si viem možno tú nehnuteľnosť zariadiť, ak je to nejaká novostavba, zrekonštruovať. Presne tak. Dobre. Ja sa častokrát stretávam, že keď klientom navrhnem založiť druhú nehnuteľnosť, tak je také, že juj, to bude problém asi v rodine, lebo však proste ľudia sa boja, majú ten pocit toho, že to vlastnia a že môže sa niečo stať. Popri tom aj zo štatistik vyplýva, že len 1-2% sú nesplácané úvery a banka prioritne nejde po tej nehnuteľnosti, ale potom, aby sa úver splácať. Ale aby som teda doplnil, hypotéku mám na 30 rokov. Tie dve nehnuteľnosti, čo budú založené, tam musia byť celých 30 rokov, alebo ako to možno odkomunikovať, že viem dať tú nehnuteľnosť preč, alebo ako to funguje? Taktiež dobrá otázka. A ja by som sa na to tak pozrel matematikou slobody. Hej, a možno aj taká dobrá správa pre ľudí, ktorí, alebo respektíve pre rodičov, najčastejšie, čo mi pomôže založiť nehnuteľnosť, tak nie je to na plných 30 rokov. Ja by som to tak rozdielil do dvoch variant alebo skupín. Prvá je tá, že čo viem urobiť najprv, ak chcem vyňať nehnuteľnosť. A to je to, že v tej danej banke, ak mám tú druhú nehnuteľnosť, tak viem požiadať banku, aby mi ju počase vyňala. Alebo druhá varianta je, že dám refinancovať úver, že prejdem do druhej banky a zrefinancujem úver už iba na tú nehnuteľnosť. A teda tá druhá varianta, alebo respektíve ten druhý pohľad je ten, že dá sa to matematicky vypočítať, že kedy viem tú druhú nehnuteľnosť vyňať. Hej, ak teda na začiatku mám ten dlh 200 000, hodnota nehnuteľnosti je 200 000 taktiež, tak pri raste cien nehnuteľnosti, ja som počítal s priemerným rastom nehnuteľnosti okolo 4%, a tak mne vyšlo matematicky, že po cca 5 rokoch viem vyňať nehnuteľnosť, lebo môj dlh klesá, moja nehnuteľnosť rastie v čase, tak pointa je tá, že ak mi moja nehnuteľnosť, alebo respektíve môj úver klesne na, dajme tomu po tých 5 rokoch na zostatok 180 000 eur a pri raste cien nehnuteľnosti 4%, tak mne vyšlo taktiež, že nejakých 230 až 240 000 eur je pri raste cien, tak ak z toho dám 80%, tak banka to vie bez problémov vyňať, túto nehnuteľnosť. Super, tak skvelý tip. Kubo, a keby si mal dať jednu radu človeku, ktorý má, tak po slovensky povedané, nulu na účte, čiže myslené, že nemá žiadne vlastné zdroje na kúpu nehnuteľnosti, ale naopak má možno naozaj, že dobrý príjem, že vie si tú nehnuteľnosť kúpiť, tak ako začať? Ja stále, keď aj s klientmi sedím a rozprávame sa na tieto témy, tak stále im hovorím, že aj tak je potreba mať nejaké vlastné zdroje na štart. Ľudia si častokrát neuvedomujú, že treba zaplatiť nejakú rezervačnú zmluvu, štandardne 3-4 tisíc eur, potom je nejaký poplatok za poskytnutie 300-400 eur, záleží podľa banky, potom sú tam nejaké poplatky na kataster, nákupné zmluvy a tak ďalej, takže určite taký prvým typom by bolo, že dať dokopy nejakú základnú finančnú rezervu. A potom na základe toho je moje odporúčanie, že ak má možnosť založiť druhú nehnuteľnosť, tak určite by taký v tom byť aj proaktívny. Najčastejšie je to pri tých rodičoch, že porozprávať sa s nimi na túto tému, že nie je to na celých 30 rokov, takže tak by som to zhrnul. Dobre, čiže ale teoreticky to vie riešiť aj človek bez vlastných zdrojov a áno. Tým odporúčaním je, aby sa ti teda ozvali.
Tak, určite odporúčanie, aby sa mi ozvali. Ja sám takto napríklad som si vyriešil vlastnú hypotéku, kde teraz budem riešiť tiež vyňatie rodičovskej nehnuteľnosti. Čiže ideálne to vždy riešiť s nejakým odborníkom. Presne tak. Super, Kubo, tak ďakujem veľmi pekne, že si nám ozrejmil túto tému a že si teda nám dal tú nádej, že vieme získať aj 100% hypotéku. Ďakujeme ešte raz za skvelé tipy. Ja ďakujem za pozvanie.